Šeta. Ako to len bolo. Aha, Alabin dával obed v Darmštate. Ale nie v Darmštate, ale vari kde si v Amerike. Hej, tam v Amerike bol Darmštat. Alabin dával obed na sklenených stoloch. Áno, tie stoly spievali Il mio tesoro. Alebo nie. Il mio tesoro. Ale čo si krajšie. A boli tam aj jakési skleničky. A tie skleničky boli ženy. Dobrého zdravia prajem. Čo mi nesieš, Matvej? Nech sa páči, telegram. A ešte spisy z úradu som doniesol, nechal som ich na stole. Boli tu aj od nájomcu kočov, kázal som prísť v nedeľu. No dovtedy, aby nevyrušovali ani vás, ani seba. Matvej, z telegramu sa dozvedám, že dnes príde sestra Anna Arkadievna. Chvala Bohu. Prídu sami či s manželom? Sama. Prichystať hornú izbu? Spýtaj sa Darii Aleksandrovny, kde rozkáže. Darii Aleksandrovny? Hej, oznám to jej. Vezmi telegram a daj jej ho. Čo na to povie? No, ako... Alebo nechaj, odnesiem to sám. Ako rozkážete. A nič si z toho nerobte, pán môj, to sa napraví. Dolly. Čo chcete? Dnes príde moja sestra Anna. Čo má do toho? Nemôžem ju prijať. Dolly. Čo ti ešte môžem povedať? Odpusť. Odpusť. Uváž, či 9 rokov života nemôže vykúpiť chvíľku očarenia. Nevravte mi o vašich očareniach. Dolly, pre Boha, myslí na deti. Sú nevinné. Ja som sa previnil. Teda mňa potrestaj. Dolly, odpusť. Hnusíte sa mi. Ste mi odporní. Uvážte predsa po tom všetkom, čo sa stalo. Môžeme ešte spolu žiť. Po tom, čo môj muž, otec mojich detí, mal pomer s vychovávateľkou vlastných detí? To je strašné. Strašné. Dolly, ešte slovíčko. Ak pôjdete za mnou, zavolám sluhov a deti. Nech všetci vedia, aký ste podľak. Odídem odtiaľto. A vy si tu žijte so svojou frajerkou. Koho čakáš? Mamičku. Má teraz prísť z Petrohradu. Čakal som ťa do druhej. Kdeže si šiel od Ščerbackých? Domov. Priznám sa ti, ten večer bol pre mňa akýsi vzácny. Dojemne milý. Ja sa u Ščerbackých vlastne vždy výborne cítim. Počarila ti moja švagrinka Kitty? Je iná ako tie, čo som doteraz poznal. Čakáš niekoho? Čakám krásavicu. Pozrime, že... Oni sú aký malý pánz. Sestru Annu. Ach, teda Kareninovú. Ale ju poznáš? Zdá sa mi, že áno, alebo nie. Nepamätám sa presne. Ale Alexia Aleksandroviča, môjho znameniteho švagra, určite poznáš. Celý svet ho pozná. Áno, podľa mena ho poznám. A z videnia. Viem, že je rozumný, vzdelaný a tuším aj pobožný. Ale veď vieš, že to nie je v mojej... Not in my line. Áno, je to veľmi významný človek. Troška konzervatívny, ale výtečný človek. No, tým lepšie pre ňo. Mama! Alexej!
si telegram, zdraví si, chvála Bohu. Ako sa vám cestovalo? Dobre, dobre, všetko je v poriadku. Poďte, Anna. Poznáš Kareninovú? Zoznámte sa. Aj váš brat je tu. Odpuste, stretli sme sa iba letmo a vy sa už na mňa iste ani nepamätáte. Mýlite sa? S vašou mamičkou sme sa celou cestou zhovárali len o vás. Stiva, tu ju máš. Anna, vitaj. Ruky ti poskávam. Ako sa máš, Stiva? Stále rovnaký. Nuž, grófka, zišli ste sa so synom a ja s bratom. S vami by som mohla obísť celý svet a nenudila by som sa. Ste výborná spoločníčka. A prosím vás, nemyslíte už na syna. Raz sa musí odlúčiť. Vieš, Alexej, Anna Arkadievna má synčeka Vary 8-ročného a doteraz sa nikdy od neho neodlúčila, preto sa ustavične trápi, že ho nechala doma. Celou cestou sme s grófkou vraveli, ja o svojom synovi a ona tiež o svojom. To vás iste veľmi nudilo. Ďakujem vám za všetko, moja milá. Ani neviem, ako mi ušiel včerajší deň. Dovidenia, grófka. S Bohom, moja spoločníčka. A dovolte mi poboskať vašu peknúčku tváričku. Čo sa stalo? Ach, aká hrôza, keby ste to videli. Chudinka jeho žena. Joj, zle sa bolo na to dívať. Chodila sa na mŕtvetieho. Pravia, že živil veľkú rodinu. To je strašné. Nedalo by sa pre ňu niečo urobiť? Pán výpravca, odovzdajte tej žene vdove týchto 200 rubľov. Ďakujem zdvorilo. To je veľmi, veľmi šľachetné. Však je to skvostný šuhaj, Anna. A kladiam sa, grófka. To je strašná smrť. Ja si myslím, že okamžitá smrť je ľahká. Čo je s tebou, Anna? Zlé znamenie. Zlé znamenie. Zlé. Aká som rada, že ťa vidím. A ja som rada. Tak poď, zavedím ťa do tvojej izby. Odpočinieš si. Nie, prosím ťa, zostaňme tu. Chvíľu spolu. Žiari šťastím a zdravím. Tak poď, vypijeme si kávu. Dolí, Stiva mi rozprával. Vieš, drahá moja, nechcem ho brániť pre tebou, ani ťa potešovať, to sa nedá. Ale dušička, z tej duše ťa ľutujem. Po tom, čo sa stalo, je všetko stratené. Ach, Dolly, treba premýšľať, ako najlepšie postupovať v tejto strašnej situácii. To je koniec. Ale najhoršie je, že ho nemôžem opustiť. Kvôli deťom som pripútaná. A s ním už nemôžem žiť. Pochop ma. Bola som úplne presvedčená o svojom šťastí. A zrazu sa mi dostal do rúk list. Jeho list, Milenke, našej vychovávateľke. Pochopila by som prechodné zaľúbenie, ale premyslenie, prefíkanie ma klamať a ešte s kým a pritom i byť stále mužom a spolu s ňou, to je predsa hrozné. Ty ma nemôžeš pochopiť. Chápem ťa, milá Dolly. Vieš, som mu sestra, poznám jeho povahu. Viem, že sa ľahko pozabudne, že veľmi ľahko vzblkne, ale viem aj, že je schopný veľkého pokánia. Ak môžeš, odpusť mu. A čo, ak sa to bude opakovať? Ako to ja chápem, nemôže sa opakovať. A ty by si odpustila? Áno, ja by som odpustila. Kitty, a čo sa okúňaš? Priznám sa, mám veru strach, ako ma príjme taká veľkosvetská petrohradská dáma. Všetci o nej pejú chvály. Uvidíš, že sa budeš Anne páčiť. Anna, vediem ti návštevu. Pamätáš sa ešte na dolinu mladšiu sestričku Kitty? Prišla ťa nahovárať na ples. Stiva. Dolly odišla do svojej izby.
chod za ňou. A nech ti Pán Boh pomáha. Vítajte, Kitty. Objímte ma. No, moja milá. A kedyže bude ten ples? Budúci týždeň. A bude to skvelý ples. Jeden z tých veselých. A sú aj také, na ktorých nebýva vždy veselo? Na podiv sú aj také. Napríklad u Meškovcov je vždy nuda. Nezbadali ste? Nie, dušička moja. Pre mňa už nie je plesov, kde je veselo. Pre mňa sú už len také, na ktorých nie je celkom ťažko a nudno. Ako sa vy môžete nudiť na plese? A prečo by som sa ja nemohla nudiť na plese? Preto, že ste vždy najkrajšia zo všetkých. Poprvé nadsadzujete a po druhé, aj keby ste mali pravdu, mne na tom nezáleží. Pôjdete na ples, prosím. Myslím, že nebudem môcť odmietnúť pozvanie. Budem veľmi rada, ak pôjdete. Tak by som vás tam chcela vidieť. Ak už teda budem musieť ísť, aspoň sa uteším myšlienkou, že vám urobím radosť. Predstavujem si vás na plese v Lilavom. A prečo práve v Lilavom? Ale ja už viem, prečo ma voláte na ples. Vy od toho plesu veľa očakávate. A chcete, aby tam boli všetci a aby to všetci videli. Vlastne áno. Vy to viete? Viem už čosi. Stiva mi vyklebetil a blahoželám vám. Vronský sa mi veľmi páči. Stretla som sa s ním na stanici. Ach, bol tam? A čo vám povedal Stiva? Všetko. A okrem toho, včera som cestovala s Vronského matkou a ona mi neprestajne rozprávala iba o ňom. Čo vám rozprávala jeho matka? Že je jej miláčikom. Pritom vidno, že je to kavalier. Jedna z najlepších ukážok petrohradskej zlatej mládeže. Je nesmierne bohatý, krásny, má styky s ľuďmi z vysokých kruhov, je krídelným pobočníkom. A pritom je to dobrý, milý šuhaj. Je veľmi rozumný, vzdelaný, veľkorysý. Jeho matka mi rozprávala, že chcel odovzdať celý majetok bratovi, že v detstve vykonal všeličo neobyčajné. Zachránil vraj topiacu sa ženu. Slovom hrdina. Anna Arkadievna, smiem vás poprosiť o túto mazúrku? Nie, práve odchádzam. Musím si odpočinúť pred cestou. Aj tak som v Moskve na tomto vašom jednom plese tancovala viac ako v Petrohrade za celú zimu. Rozhodla som sa, že zajtra odchádzam. Určite zajtra. Áno, myslím. Nechápem, Kitty, čo je s tebou. Ty netancuješ mazurku? Nie, mama. Odišiel za mnou Arkadievno. Toto naozaj nechápem. Nie je už všetko jedno. Aj tak je všetkému koniec. Zajtra uvidím Seriožu a Alexeja Aleksandroviča a zas budem žiť svojím obvyklým životom. Anna, nepotrebujete niečo, čím by som mohol poslúžiť? Nespomínali ste, že budete cestovať. Prečo ste sa rozhodli? Prečo? Idem preto, aby som bol tam, kde ste vy.
Vidíte mi, jak vám je nepríjemné, čo som povedal. Nepatrilo sa to povedať. A prosím vás, ak ste dobrý človek, zabudnite na to. Ja tiež zabudnem. Nikdy nezabudnem. Nemôžem zabudnúť ani na jedno vaše slovo. Ani na jeden váš pohyb. Dosť. Dosť pre Boha. Diplomat. Tak nám povedzte niečo zábavné, ale nie zlomyselné. To je veľmi ťažké, ale pokúsim sa. Viete čo? Udajte mi tému, lebo všetko závisí od nej. Ak máte podklad, ľahko sa už vyšíva. Často si myslím, že aj preslávení rečníci minulého storočia by mali dnes ťažkosti, keby chceli niečo rozumného povedať. Prečo? Všetko rozumné sa zumovalo. To som už dávno počula. No, kňažna, nezdá sa vám, že sa Kareninová veľmi zmenila od vtedy, ako sa vrátila z Moskvy? Hlavná zmena je v tom, že si so sebou priviezla aj vlastnú tvoňu. Alexeja Vronského. A čo na tom? Grimm napísal raz rozprávku o človeku, čo stratil tvoňu. Bol to trest za niečo. Nikdy som nevedel pochopiť, v čom spočíva ten trest. Ale že nemusí byť veľmi nepríjemne bez túne. Áno, ale ženy s túňou končievajú obyčajne zle. Čo poviete vy, Beci? O kom ste to klevetili? O Kareninovej. Škoda, že som to nepočula. Vronský. Konečne. Odkiaľ prichádzate? Jaľ? Už čo mám robiť, priznám sa, že z komédie Buffo. Bol som tam už aspoň 100 ráz a za každým s novou chuťou. Prosím vás, nehovorte o tej hrôze. Prosím, nebudem. Tým skôr, že všetci tieto hrôzy poznajú. A radi by ta chodili, keby to bolo také zaužívané ako opera. Grof, prečo ste neprišli na obed? Obdivujem túto predvídavosť zaľúbencov. Ona tiež nebola. Spomínam si ešte na vaše posmešky. Kde sa to všetko podelo? Ste zajatý, môj milý? Veď ja si len to želám, aby som bol zajatý. Lenže ako si začínam strácať nádej. Akúže vy môžete mať nádej? No nejakú. Podívajte sa, kto prichádza. Anna, kde ste boli doteraz? O chvíľu začne večera. Bola som u grófky Lidie Ivanovny a chcela som už skôr prísť, ale som sa zahovorila. Pre takú mladú a peknú ženu je ešte privčas chodiť do toho starobínca. Keď budem stará a mrzká, potom budem taká ako oni. Bol v nej Sir John, veľmi zaujímavý človek. Veľmi pekne rozprával o živote v Indii. Počuli ste už, že sa mladšia Vlasievová vydáva za Topova? Áno, a hovorí sa, že je to už celkom isté. Čudujem sa rodičom, povráva sa, že je to manželstvo z lásky. Z lásky? Aké to máte predpotopné myšlienky? Kto dnes hovorí o láske? Čo sa dá robiť, keď táto hlúpa stará móda ešte vždy nevyhnula? Tým horšie pre tých, čo sa jej držia. Ja poznám šťastné manželstvá uzavreté len z rozumu. Áno, ale často sa šťastné manželstvá rozpadávajú práve preto, že sa zrazu zrodí láska, ktorú neuznávali. Manželstvom z rozumu voláme to, keď sa už obidvaja vyhnú. To je ako šarlach. Cez to treba prejsť. Slovom proti láske treba umele štepiť, tak ako proti šarlachu. Ja si celkom vážne myslím, že ak chceme poznať lásku, musíme urobiť chybu a potom ju napraviť. Aj po sobáši? No, na pokánie je vždy dosť času. Nuž, tak je to. Treba schybiť a potom chybu napraviť. A na čo si o tom myslíte vy? Ja myslím, ako sa vraví, že koľko hlav, toľko rozumov a koľko srdc, toľko druhov lásky. Tuškievič, spravíte nám veľkú radosť, ak nám zahráte na klavíri. Veľmi rád. Dostala som z Moskvy list. Píšu mi,
že Kitty Ščerbacká, ktorá sa už právom považovala za vašu nevestu, je veľmi chorá. Naozaj? Vás to nezaujíma? Naopak, veľmi. A čo vám vlastne píšu, ak smiem vedieť? Často si myslím, že muži nechápu nešľachetnosť a vždy o nej hovoria. Už dávno som vám to chcela povedať. Nechápem celkom význam vašich slov. Áno, chcela som vám povedať, že ste sa nepekne zachovali, iba mrzko, veľmi mrzko. To viem aj sám, že som sa nepekne zachoval. Ale kto to zapríčinil? Prečo to mne hovoríte? Viete prečo? To len dokazuje, že nemáte srdce. To, o čom ste práve hovorili, bol omyl, a nie láska. Pamätáte sa, že som vám zakázala vyslovovať toto slovo? Toto slovo? Už dávno som vám to chcela povedať. Dneska som prišla sem schválne, lebo som vedela, že vás tu stretnem. Prišla som vám povedať, že sa to musí skončiť. Nikdy som sa pred nikým nečervenala a vy ma nútite, aby som sa cítila v čomsi vinnou. Čo odo mňa chcete? Chcem, aby ste šli do Moskvy a poprosili Kitty o odpustenie. To nechcete. Ak ma ľúbite, ako vravíte, urobte to, aby som bola spokojná. Či neviete, že ste celý môj život? Ale pokoj nepoznám a preto ho nemôžem dať. Môžem sa vám oddať ja celý, svoju lásku. Nemôžem myslieť na vás a na seba oddelenie. A v budúcnosti nevidím pokoj ani pre seba, ani pre vás. Vidím možnosť zúfalstva, nešťastia. Alebo šťastia. Či šťastie nie je možné? Spravte mi povôli. Nikdy mi už nevravte tieto slová a budeme dobrými priateľmi. Priateľmi nikdy nebudeme, to sama dobre viete. Ale či budeme najšťastnejšími alebo najnešťastnejšími ľuďmi, to je vo vašej moci. Prosím vás iba o jedno. O právo dúfať, trápiť sa ako doteraz. Ak ani to nie je možné, rozkážte, aby som sa niekde stratil a ja sa stratím. Neuvidíte ma už, ak vám je moja prítomnosť na obtiaž. Nechcem vás nikde vyháňať. Tak nič nemente, nechajte všetko tak, ako je. Pozrite, kto prichádza. Anna, je na čase ísť domov. Prišiel som po vás. Ďakujem, ale ostanem na večeru. Ako si želáte. Teda dobrú noc. Anna, nepovedali ste nič? Veď ja ani nič nežiadam, ale vy viete, že nepotrebujem priateľstvo. Že celé moje životné šťastie je v slove, ktoré tak nemáte rada. Áno, láska. Láska. Preto tak nemám rada to slovo, lebo pre mňa znamená o mnoho viac, ako vy môžete pochopiť. Posteli? To je zázrak. Už je čas. Anna, musím sa s tebou zhovárať. So mnou? Čo je? O čo ide? Anna, musím ťa vystríhať. Vystríhať? Prečím? Chcem ťa upozorniť, že z neopatrnosti a ľahkomyselnosti môžeš zapríčiniť, že sa o tebe bude v spoločnosti hovoriť. Tvoj priveľmi živý rozhovor dnes večer s grófom Vronským vzbudil pozornosť. Ty si vždy taký. Raz ti je nepríjemné, že som smutná, inokedy zas, že som veselá. Čo vlastne odo mňa chceš? Chcem ti niečo povedať a prosím ťa, aby si ma vypočula. Ako vieš, považujem žiarlivosť za urážlivý a ponižujúci cit. A nikdy nepripustím, aby ma tento cit ovládol. Ale sú určité pravidlá slušnosti, ktoré nemožno prestupovať beztrestne. Dnes nie len ja, ale celá spoločnosť pobadala, že si sa nesprávala celkom tak, ako by bolo želateľné.
Nerozumiem vonkoncom ničomu. Prechorel si, Alexej Aleksandrovič? Možno sa mýlim, ale ver, chránim práve tak seba ako teba. Som tvojím mužom a ľúbim ťa. Alexej, naozaj nerozumiem. Vysvetli mi, čo sa ti vidí? Daj mi dohovoriť. Ľúbim ťa, ale nehovorím o sebe. Hlavné osoby sú tu náš syn a ty. Opakujem, je ľahko možné, že sa ti moje slová pozdávajú prázdne a nemiestne. Možno ich vyvolalo moje mylné podozrenie. V tom prípade prosím o odpustenie. Ale ak sama cítiš, ak ti srdce káže, aby si mi rozpovedala... Nemám ti čo rozpovedať a už je naozaj najvyšší čas si ľahnuť. Ľúbi. Či ten môže ľúbiť? Keby nebol počul, že existuje láska, nikdy by nebol použil toto slovo. Veď ten ani nevie, čo je láska. Jemu je všetko jedno. Ale spoločnosť pobadala a toho mrzí. Neskoro. Neskoro je už. Neskoro. Rok som po tejto chvíli túžil. Po tomto šťastí. Bože môj, odpusť mi. Cítim sa taká hriešná previnila, že ťa musím poprosiť o odpustenie. Alexej, nemám už nič okrem teba. Nezabudni na to. Nemôžem zabudnúť na to, čo je mojím celým životom. Za chvíľočku tohto šťastia. Šťastie. Anna. Preboha. Ani slova, už ani slova, už ani slovíčka. Anna, nemôžem byť ani deň bez teba. Som rada. Prídeš dnes na preteky? Áno, Bet si slúbila, že príde po mňa. Ako sa má tvoj koník, Frufru? Výborne. Videl si ho dnes? Nie, dneska som nebol rozjazdiť konia, ale prikázal som trénerovi, aby šiel on. Anna, si chorá, alebo ťa niečo trápi? O čom si premýšľala, kým som prišiel? Stále o tom istom. Vidím, že sa niečo stalo. Preboha ťa prosím, povedz. Povedať? Áno, áno, áno. Budem mať dieťa. Nepozerali sme na našu lásku ako na hračku, ale teraz sa rozhodlo o našom osude. Musíme skoncovať s klamstvom, v ktorom žijeme. Skoncovať? Ale ako, Alexej? Opustíš muža a spojíme naše životy. Tie sú už i tak spojené. Ale úplne, úplne. Ale ako, Alexej, povedz mi ako. Či je východisko z tejto situácie? Či nie som manželkou svojho muža? Z každej situácie sa nájde východisko, len sa treba rozhodnúť. Hoci čo inšie bude lepšie ako tie okolnosti, v ktorých žiješ. Veď predsa vidím, ako ťa to všetko trápi. Spoločnosť, syn, muž. Všetko, ale muž nie. Neviem a nerozmýšľam o ňom. Pre mňa neexistuje. Nehovoríš úprimne. Poznám ťa a viem, že ťa trápi aj on. Veď on ani nevie. A nehovor mi už o ňom. Či vie, alebo nevie, do toho nás nič. Ale ty nemôžeš takto zostať naďalej, najmä teraz nie. A čo môžem podľa teba urobiť? Všetko mu povieš a odídeš od neho. Výborne. Povedzme, že to spravím. Vieš, čo z toho bude? Povie mi úradným tónom so všetkou jasnosťou a presnosťou, že ma nemôže pustiť, ale že urobí potrebné opatrenia, aby zabránil škandálu. A pokojne a presne urobí to, čo povie. To nie je človek, ale stroj. Zlý stroj, keď sa nahnevá.
Anna, predsa len mu to musíme povedať. A potom sa zariadíme podľa toho, čo podnikne. Tak čo? Ujsť? A prečo nie? Tak toto ďalej nemôže zostať. Nie kvôli mne, ale vidím, ako ty trpíš. Nemôžem si odpustiť, že si kvôli mne nešťastná. Ja nešťastná? Som ako hladný, ktorému sa dali najesť. Možno, že mu je zima. Možno, že má roztrhané šaty a hanbí sa. Ale nešťastný nie je. Tak, Anna, kedy? Dnes o jednej. Stretneme sa na pretekoch. Dovidenia. Kurt, tak čo je s frufru? All right, all right. Všetko v poriadku, pane. No, radšej tam nechodiť. Natiahol som koňovi náhubu, je celý pobúrený. Radšej tam nechodiť. To znervozňuje koňa. A predsa len pôjdem, chcem ho vidieť. Ale upokoj sa, moja milá, upokoj sa. Kurt, viete celkom iste, že kôň nepotrebuje väčšiu potnú vložku? Nepotrebuje. Sir, hľadá vás váš brat. Zdravím ťa, Alexej. Vítaj, Alexander. Prosím, nehovoriť tak nahlas. Kôň bude nervózny. Alexej, dostal si môj lístok. Nikdy ťa nemôžem nájsť, ani v pluku, ani doma. Dostal, ale vôbec nechápem, prečo sa tak staráš o mňa. Preto, lebo mi kto si naznačil, že ťa v pondelok stretol v Peterhofe, nedaleko Kareninovie vily. Sú veci, ktoré môžu posudzovať iba tí, ktorí sú na nich priamo zainteresovaní. A vec, o ktorú sa ty tak staráš, patrí medzi nimi. Áno, ale ak neslúžia... Prosím ťa, aby si sa do toho nemiešal. Je tu kôň pána... Mach... Nikdy neviem vysloviť to meno. Pána Machotina, gladiátor. Hej, to je veľmi vážny súper. Keby ste jazdili na gladiátorovi, stavil by som na vás. Frufru je citlivejšia. Gladiátor mocnejší. Pri prekážkach závisí všetko na behu, na odvahe a na pokoji. Matka sa dopočula, že si odmietol menovanie do Taškentu, ktoré malo nesmierny význam pre tvoju kariéru. A ty si to urobil len preto, aby si mohol ostať v Petrohrade pri pluku, kde sa vydávaš s Kareninovou. Ak sa dobre pamätám, moja matka bola sprvu s týmto pomerom spokojná, lebo podľa jej predstav nič tak nedodalo lesku mladému človeku ako pomer vo vysokej spoločnosti. Okrem toho, Kareninová sa jej veľmi páčila. Áno, áno, lenže keď sa matka dozvedela, že sú s tebou nespokojné vysokopostavené osobnosti, zmenila svoju mienku. Podľa všetkého, čo sa dozvedela o tomto vzťahu, nie je to ten skvostný, graciózny, spoločenský vzťah, za kým by bola súhlasila. Ale akási verterovská zúfala náruživosť, ktorá ťa môže dohnať až k nerozumu. Keďže ťa nevidela od tvojho náhleho odchodu z Moskvy, žiada ťa môjim prostredníctvom, aby si ju navštívil. Prečo? Prosím, ísť nasadať, budete menej nervózni. Áno, ani ja nie som s tým spokojný. Nerozoberal som, aká je to láska, veľká či malá, náruživá či nenáruživá, hriešna či nehriešna. Ale viem, že táto láska sa nepáči tým, ktorým by sa mala páčiť. A preto neschvaľujem tvoje správanie. Ešte raz ti opakujem, aby si sa do toho nemiešal. A dosť! Nasadať! Chcel som ti iba tlmočiť názor matky. Nevzrušuj sa pred jazdou. Bol šans. Zapamätajte si. Pred prekážkou nezadržiavajte koňa. Ani ho nepoháňajte. Nech si sám vyberie, čo chce. Ak môžete, veďte preteky, ale nezúfajte do poslednej chvíľky, ak by ste boli pozadu. All right? All right. Lena len ctivažnosť, Lena len túžba po úspechu. To je všetko, čo má v duši. Alexej Aleksandrovič, iste si nevidíte ženu, tu je. Tu je toľko lesku, až oči oslepuje. Dobrý deň, Tuškievič. Dobrý deň, Alexej Aleksandrovič. Páči sa vám to? Nebezpečenstvo pri vojenských jazdeckých pretekoch je nevyhnutnou podmienkou pretekov. Ak Anglicko môže vo svojich vojenských dejinách poukazovať na najskvostnejšie výkony jazdectva, môže za to ďakovať len tomu, že oddávna rozvíjali túto silu u zvierat i u ľudí. Ja už druhý raz na preteky nepôjdem. Primej mi ma to vzrušuje. Nie je tak, Anna? Neviem veci. Aj keď to vzrušuje, nemožno sa od takého divadla odtrhnúť. Keby som bola rimanka, nevynechala by som ani jeden cirkus.
Láska k takémuto divadlu je najvernejším príznakom nízkeho rozvoja. Tuštievič, prosím vás, aké prekážky sú na týchto pretekoch? Rieka, 2 aršiny široká, ďalej doštená bariéra, suchá priekopa s vodou, strmý briežok, írská hrádza a ešte 2 priekopy suchá a s vodou. Prvú prekážku môžu pretekári buď preskočiť, alebo prebrodiť, ako sa im bude páčiť. Ďakujem vám. A kniežna, poďme staviť. A na koho stavíte, Betsy? Anna a ja stavíme na knieža Kuzovlieva. A vy Stiva? Ja na Vronské. Pár rukavíc. Platí. Aké je to krásne však. Kuzovlev padol. Chudá Kuzovlev. Bacho ti predbieha. Vronský je prvý. Bravo, Vronský. Vronský padol. Preboha. Anna, pôjdeme, ak sa vám bude páčiť. Hovoria, že si zlomil nohu. Anna, ešte raz vám ponúkam svoju ruku, ak chcete ísť. Nie, nechajte ma. Ostanem. Vronský sa nezabil, ale kvôň si zlomil chrbát. Tretí raz vám ponúkam svoju ruku. Nie, Alexej Aleksandrovič. Ja som Annu priviezla. A sľúbila som jej, že ju aj odveziem. Prepášte, kňažná, ale vidím, že Anna nie je celkom v poriadku a prajem si, aby šla so mnou. Anna, pošlem k nemu. A keď sa niečo dozviem, oznámim ti. Musím vám povedať, že ste sa dnes neslušne správali. Prečo neslušne? Čo sa vám videlo neslušné? To zúfalstvo, ktoré ste nemohli zatajiť pri páde jedného z jazdcov. Už som vás prosil, aby ste sa v spoločnosti vždy správali tak, aby zlé jazyky nemohli povedať nič proti vám. Želal by som si, aby sa to viac neopakovalo. Možno sa mýlim. Ak je tak, prosím, odpuste mi. Nie. Nemýlite sa. Ľúbim ho. Som jeho milenkou. Nemôžem vás vystáť. Bojím sa vás. A nenávidím vás. Robte so mnou, čo chcete. Tak. Ale požadujem zachovať vonkajšie požiadavky slušnosti, kým nepodniknem kroky, ktoré mi ochránia česť a kým vám ich neoznámim. Žiadam, aby som sa doma nestretol s tým človekom a aby ani spoločnosť, ani služobníctvo vás nemohli viniť. Myslím, že toto nie je veľa. Za to budete požívať práva čestnej ženy, aj keď nebudete plniť jej povinnosti. To je všetko, čo vám môžem na teraz povedať. Bože môj. Bože môj. Bola už niektorá žena taká nešťastná ako ja. Ser Puchovský, nevidel som ťa 3 roky. Zmužnel si a z tváre ti žiari spokojnosť. To vydať len u ľudí, čo majú v živote úspech. Vymýšľaš, knieža, vymýšľaš. A prečo si neprišiel včera na preteky? Myslel som, že sa tam zídeme. Prišiel som, ale neskoro, prepáč. Hej, Vronský, chceš si niečo zajesť a vypiť? Na môj rozkaz, Vronskému je za piť a ser Puchovskému ohľa. Aby si vedel, prevahu najmä v jazdeckom útoku. Nech má! Vronský, kde ideš? Trochu sa osviežiť. Viem o tebe všetko od ženy. Som rád, že si sa s ňou často stýkal. Priatelí sa s mojou švagrinou Variou. A ty vieš, že iba s týmito dvoma ženami z celého Petrohradu je príjemné sa stýkať. Len s týmito dvoma? Nechajme to. Veľmi som sa tešil z tvojich úspechov a nijako ma neprekvapili.
Viem, som ctibažný a to je už moja slabosť. Lenže viem aj to, že nie som sám s touto vlastnosťou. Ako sa pamätám, túžba po sláve bola už od detstva tvojou slabosťou. Aj keď si sa k tomu nepriznával. Som presvedčený a poviem ti to, aj keď ti to bude nepríjemné, že ešte aj dnes zápasí v tebe táto túžba s tvojou náruživou láskou. Všelijako rozmýšľam. Počul som o tvojom odmietnutí a myslím, že si postupoval správne, ale nespravil si to tak, ako bolo treba. No, čo sa stalo, stalo sa. A vieš, že nikdy neodvolám, čo raz vykonám. Alexej, potrebujeme ľudí ako si ty. Kto potrebuje? Rusko. Rusko potrebuje stranu, inak všetko pôjde do čerta. Myslíš tým stranu proti ruským komunistom? Nie nejakých komunistov. Ale intrigáni vždy musia vymyslieť nejakú škodlivú, nebezpečnú stranu. Naša vlast potrebuje stranu nezávislých ľudí, ako si ty a ja. Na to mi chýba túžba pomoci. Voľa kedy som túžil pomoci, ale už ma to prešlo. Odpusť, ale to nie je pravda. Teraz je to už pravda. Teraz. Ale toto teraz nebude vždy. Možno. Vravíš možno. No ale ja ti vravím iste. Preto som sa chcel s tebou stretnúť. Konal si tak, ako si musel. Ale v tomto nemôžeš zatrvávať. Daj mi carte blanche a vystup z pluku. Ja ťa už do toho nebadane vtiahnem. Ale ja nič nepotrebujem. Páni dôstojníci, na kozáč! Hneď prídeme! Halsko, ide sa! Pozri, Alexej. Ženy sú hlavným kameňom úrazu v mužovej činnosti. Ťažké je ľúbiť ženu a pritom pracovať. Ak sa človek neožení, má také sputnané ruky, že nemôže nič robiť. Čím má žena pevnejšie postavenie v spoločnosti, tým horšie. Nikdy si neľúbil. Pamätaj, čo som ti povedal. Hlava ma rozbolela, pôjdem domov. Teda s Bohom. Dáš mi carte blanche? Ešte sa pozhovárame. Nie. Ak to takto pôjde, stane sa to oveľa, oveľa skôr. Čo, duša moja? Čo? Čakám, trápim sa hodinu, dve. Nie, nebudem. Nemôžem sa s tebou hádať. Nie, nebudem. Stretol si môjho muža? Áno. Ale ako to? Veď mal byť v štátnej rade. Bol. Vrátil sa. A zas niekam šiel. Ale to nič, nehovorme o tom. Nijako to nemôže ostať tak, ako to on predpokladá. Prečo nie? Dúfam, že mi dovolíš zariadiť náš život. A syn? Veď mi ho vezmu. A to nechcem. Ale pre Boha, čo je lepšie? Opustiť syna, alebo trpieť toto ponižujúce postavenie? Pre koho je toto postavenie ponižujúce? Pre všetkých. Ale najviac pre teba. Som hrdá na svoje postavenie, pretože som... Hrdá. A rozvod nie je možný. Nemôžeš vziať syna a nechať ho? Áno. Lenže to závisí od neho. A kde si bol dnes? Zasa si sa niekde zdržal. Týždeň si sa túlal s princom. Veď vieš, že som ho musel sprevázať po Petrohrade a ukazovať mu všetky pamätihodnosti. No chvála Bohu, už sa to skončilo. To sa už skončilo. Dnes ráno bola u mňa Betsy. Ešte stále sa ku mne nebojí chodiť. A rozprávala mi o vašich orgiách na večierku. Aké je to hnusné. Práve som ti chcel povedať... Bola to Teres, ktorú si poznal predtým. Chcel som povedať... A kde si bol dnes? Kde si bol dnes? Čo ja viem o tebe? Ty nevieš, aké je hrozné pre ženu, ktorá nemôže poznať život svojho milého. Odkiaľ mám vedieť, že mi vravíš pravdu? Anna, urážaš ma. Neveríš mi? Verím ti, verím. Ach, keby si vedel, ako mi je ťažko. Nežiarlim. Verím ti, keď si so mnou, ale
Ale keď si niekde sám a žiješ svojim záhadným životom. Stretol si sa s Alexejom Aleksandrovičom? Zrazili sme sa vo dverách. Nijako ho neviem pochopiť. Keby sa bol po tvojom priznaní na pretekoch rozišiel s tebou, alebo keby ma bol vyzval na súboj. Ale toto nerozumiem. Ako len môže vystať takéto položenie? Vidieť na ňom, že trpí. On je celkom pokojný. Prečo sa všetci musíme tak trápiť? Veď by to tak nemuselo byť. On sa netrápi. To nie je človek, ale pajac. Ministerský stroj. Nebudeme o tom hovoriť. Povedz mi, ako sa cítiš. Kedy to bude? Skoro. Ale ja to neprežijem. Viem to určite. Zomriem a som veľmi rada, že zomriem a oslobodím seba i vás. Čo to hovoríš za nezmysly? Je to pravda. Čo je pravda? Že umriem. Snívalo sa mi, že som vbehla do svojej spálne a tam v kúte čosi stálo. A to čosi taký starček. Prestaň, Anna, nemá to význam. Tak nebudeme o tom hovoriť. Už je 10. Zasa by ste sa stretli. Dobrú noc. Dobrú noc. Čo chcete? Listy vášho milenca. Nie sú tu. Sadnite si. Chcem s vami hovoriť. Už som vám povedal, že nedovolím, aby ste v tomto dome prijímali svojho milenca. Musela som ho vidieť, lebo... Nezaujímajú ma podrobnosti, prečo musí žena vidieť svojho milenca. Necítite, ako ľahko ma môžete uraziť. Uraziť možno len čestného človeka a čestnú ženu. Ale povedať zlodejovi, že je zlodej, to je len constatation d'une fée. To je viac ako surovosť. To je podlosť, ak chcete vedieť. Podlosť? Ak už chcete použiť tento výraz, tak podlosť je opustiť muža a syna kvôli milencovi a pritom jesť mužov chlieb. Prečo mi to všetko hovoríte? Preto, aby ste vedeli, že ste nesplnili moju vôľu, pokiaľ ide o zachovávanie slušnosti. A urobím opatrenia, aby sa táto situácia skončila. Aj tak sa onedlho skončí. Onedlho. Prišiel som vám zdeliť, že zajtra odchádzam do Moskvy a viac sa do tohto domu nevrátim. Správu o mojom rozhodnutí vám podá advokát, ktorému zverím náš rozvod. Môj syn pôjde k sestre... Seriožu mi beriete len preto, aby ste ma mučili. Nemáte ho rád. Neberte mi Seriožu. Áno, aj syna som prestal mať rád, lebo s ním je spojený môj odpor voči vám. Alexej Aleksandrovič, nechajte mi Seriožu. Viac vám neviem povedať. Nechajte ho, kým... Onedlho budem rodiť. Vidíš, cigániš, doma je. Nemôžem ťa obísť, keď si už zavítal k nám do Moskvy. Idem pozdraviť nového šéfa, nuž reku, zabehnem ti pripomenúť, aby si nezabudol prísť na obed. Už si sa sľúbil a všetci s tebou rátame. Nemôžem prísť k vám, lebo rodinný vzťah, ktorý bol medzi nami, musí prestať. Ako? Ako vlastne, prečo? Lebo som zažiadal orosobáš s vašou sestrou, mojou ženou. Musel som. Alexej Aleksandrovič, čo to vravíš? Odpusť, ale nemôžem tomu uveriť. Je to tak. Alexej Aleksandrovič, poznám ťa, si znamenitý, spravodlivý človek. A poznám Anu. Odpusť, ale nemôžem zmeniť mienku. Je to utešená, skvostná žena, preto odpusť, nemôžem tomu uveriť. To je určite nedorozumenie. Keby nedorozumenie... Prosím ťa, neprenáli sa. Netreba sa prenáliť. Pevne som sa rozhodol.
to je hrozné. Alexej Aleksandrovič, veľmi ťa prosím, urob toto. Prvako zažiadaš o rozobáš, pozováraj sa s mojou ženou. Myslím, že náš vzťah sa jednako musí zmeniť. Na kolenách ťa prosím, urob to. Veď aj Jana trpí. Kornej, doneste ľadu, ale rýchlo. Áno. Aký je to hrozný, čudný osud, že sú obidvaja Alexejovia. Dajte mi chytro vody. Nie, to zaškodí môjmu dievčatku. No, dobre. Dajte jej dojku. Súhlasím. Bude to oveľa lepšie. Odniesť. Tu je ľad, pán doktor. Anna Arkadievna, upokojte sa. Bože, a dali Seriožovi obed? Viem, že na všetko zabudnú. Nezabudnú, vaša jasnosť. Všetko je pri poriadku. Seriožu treba preniesť do rohovej izby a poprosiť Mariet, aby s ním ostala. Ako rozkážu. Nie, nebojím sa. Bojím sa smrti. Alexej, poď sem. Ponáhľam sa, lebo už nemám veľa času. Ostáva mi málo života. Hneď príde horúčka. A potom už nič nepochopím. Tu som, Anna. Alexej, povedz, či mi odpustí. Prečo nejde? Prečo už nejde? Rozmýšľal som, Daria Aleksandrovna. Veľmi mnoho som rozmýšľal. Dal som jej možnosť nápravy. Usiloval som sa ju zachrániť. A čo sa stalo? Nesplnila ani najľahšiu požiadavku, zachovanie slušnosti. Zachrániť možno len človeka, ktorý nechce zahynúť. Všetko len nie rozsobáš. A čo všetko? Čo ja môžem robiť? Nesmiete ju zničiť. Počkajte, poviem vám niečo o sebe. Vydala som sa a muž ma klamal. V zlosti a žiarlivosti som chcela všetko opustiť. Chcela som sama, ale spamätala som sa. A viete, kto mi pomohol? Anna. Áno. Ona ma zachránila. A vidíte, žijem. Deti rastú. Muž sa vracia k rodine, lepší sa, očisťuje. A ja som mu odpustila. Aj vy musíte odpustiť. Odpustiť nemôžem a nechcem. Bolo by to nesprávne. Milujte tých, ktorí vás nenávidia. Nemožno milovať tých, ktorých nenávidíme. Telegram z Petrohradu, vaša jasnosť. Umieram? Prosím, úpenlivo prosím, príďte s odpustením. Umriem pokojnejšie. Anna. Peter, sade. Idem do Petrohradu. Chvála Bohu, vaša jasnosť, že prišli len o nich. Ustavične o nich blúzni. Anna... To je on. Ja som to vedela. Teraz už s Bohom všetci. S Bohom. Už zasa prišli. Prečo nechcú odísť? Vyzlešte mi tie kožuchy. Alexej Aleksandrovič, nezabudni, že som potrebovala len tvoje odpustenie. A že už nič nechcem. Alexej, poď sem. Podaj ruku môjmu mužovi. Odkry si tvár. Poď.
Pozri na neho. On je svätý. Muž môj, podaj mu ruku. Odpusť mu. Odpúšťam. Chvála Bohu. Chvála Bohu. Teraz je už všetko v poriadku. Len trošku vystrieť nohy. Ako nevkusne spravili tieto kvety. Ani trochu sa neponášajú na fialky. Bože môj, kedy sa to skončí? Dáme morfium. Keby gróf Vronský neodchádzal do Taškentu, chápala by som vaše odmietnutie. Ale v tomto prípade sa musí váš manžel na to povzniesť. Chcem to kvôli sebe, nie kvôli mužovi. Nehovorte tak. Musím, keď sa nechcete stretnúť s človekom, ktorý sa chcel kvôli vám zastreliť. Veď práve preto nechcem. Vitajte, kňažná. Som veľmi rada, že vás konečne vidím. Od aninej choroby sa nikde neukazujete. Ako sa máte, Anna? Cítim sa lepšie. Ale v tvári máte farbu, ako by ste mali horúčku. Pridlho sme sa zhovárali. Cítim, že je to z mojej strany egoizmus a preto odchádzam. Nie, ostaňte, prosím. Alexej, chcem vám povedať. Betsy hovorí, že gróf Vronský by chcel prísť k nám, aby sa mohol rozlúčiť pred svojím odchodom do Taškentu. Odkázala som, že ho nemôžem prijať. Moja milá, povedali ste, že to bude závisieť od Alexeja Aleksandroviča. Ba nie, nemôžem ho prijať. K ničomu by to nie... Jedným slovom nechcem. Som vám veľmi povďačný za vašu dôveru, ale... No s Bohom, zlato moje. Alexej Aleksandrovič, poznám vás ako veľkodušného človeka. A preto vás prosím, príjmite. Vronský je stelesnená česť a odchádza do Taškentu. Ďakujem vám, kňažná, za účasť a radu. Ale otázku, či moja žena môže alebo nemôže niekoho prijať, si vyrieši ona sama. Teda dovidenia, Anna. S Bohom, Betsy. Ďakujem ti za tvoje rozhodnutie, Anna. Aj ja si myslím, že nie je potrebné, aby k nám Vronský chodil len preto, že odchádza do Taškentu. Napokon... Už som povedala, tak na čo opakovať. Nebudeme o tom nikdy hovoriť. Vyriešenie tejto otázky som nechal na teba a som veľmi rád... Že sa moje rozhodnutie zhoduje s vaším. Áno, a kňažná Tverská sa celkom nemiestne plete do tých najsúkromnejších vecí. Práve ona... Ničomu neverím, čo sa o nej hovorí. Viem, že ma má úprimne rada. Ach, Bože. Bože môj, prečo som neumrela? Prepáč mi. Som podráždená a nespravodlivá. Prosím, odíď. Anna! Alexej! Nemôžem inak. Patrím iba tebe. Tak to musí byť. Kým žijeme, tak to musí byť. A ja to viem. Máš pravdu. A nie je to hrozné po tom všetkom, čo sa stalo? Všetko prejde, všetko prejde. Budeme veľmi šťastní. Anna, ani ťa nepoznávam s týmito krátkými vlasami. Veľmi si opeknela. Si ako chlapec. Ale prečo si taká bledá? Som veľmi slabá. Pôjdeme do Talianska. Zotavíš sa. Madame, grófke Márii Borisovne by mali dať ministerstvo vojny. A náčelníkom štábu by mohla byť kňažná Batkovská. A ja by som bola pobočníkom. A nie, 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 nie. Vy už máte miesto. Dajú vás do duchovnej správy. A pobočníkom vám bude Karenin. Čo ste hovorili o Kareninovi? Že dnes dostal rad Alexandra Nevského. Ja som myslel, že ho už dávno má.
Tamto ide Karenin. Pozrite, aký je šťastný a spokojný ako medený groš. Baveru, ostarel? No akože ostarel. Il fait de passion? Myslím, že grófka Lídia Ivanovna žiarlí teraz na jeho ženu. Prosím, neohovárajte grófku Lídiu Ivanovnu. No ale čo je na tom zle, že je zalúbená do Karenina? A je to pravda, že je Kareninová tu? Totiž v paláci nie je, ale je v Petrohrade. Vrátili sa z Talianska. Včera som ich stretol s Alexejom Vronským Bradesu na Morskej ulici. Gróf, gratulujem. Ďakujem, Lídia Ivanovna. Milý môj, musíme si pohovoriť o trápnej veci. Dostala som list od nej. Je v Petrohrade. Čakal som to. Píše, že je nešťastná z toho, že sa musela rozlúčiť so synom a veľmi vás prosí, aby ho aspoň raz mohla vidieť. Spolieha na vašu veľkodušnosť a dúfa, že jej to neodmietnete. Všetko som jej odpustil a preto jej nemôžem odoprieť to, čo vyžaduje jej láska k synovi. Ale Serioža si myslí, že je mŕtva. Modlí sa za ňu a prosí Boha, aby jej odpustil hriechy. A teraz? Čo si teraz bude myslieť? O tom som nepremýšľal. O čom stále premýšľaš, Anna? Myslím na syna. Už 2 dni sme v Petrohrade a ja neviem nájsť spôsob, ako sa k nemu dostať. Lídia Ivanovna ma svojou odmietavou odpoveďou urazila. Trápia mňa aj dieťa a čakajú, aby som sa im pokorila. Ale dosť. Rozhodla som sa. Zajtra má Serioža narodeniny. Pôjdem rovno do mužovho domu. Dostanem sa k Seriožovi a popriem to hnusné klamstvo, ktorým obkolesili dieťa. Koho si prajete? Idem od kniežaťa Skorodumova blahoželať Sergejovi Alexejevičovi k narodeninám. Ach, to sú oni. Nepoznal som hneď. Ráčte, vaša milosť, ráčte. Kornej, môže dáko zadrž pána, aby sem neprišli? Áno. Serioža, Serioža, chlapček môj zlatý. Mama, vedel som, že prídeš. Dnes mám narodeniny. Počkaj, hneď vstanem. Prečo plačeš, mama? Mama, prečo plačeš? Od radosti. Tak dávno som ťa nevidela. No už nebudem. Ale už je čas, aby si sa obliekol. Ja sa neumývam v studenej vode, vieš? Otecko mi nekázal. A ty si si sadla na moje šatočky. Mama, dušička, holubienka, daj si dolu ten klobúk. Naozaj si si myslel o mne, že som umrela? Nikdy som tomu neveril. Môj aniel. Ja som vedel. Vaša jasnosť. Vždy o 9:00. Dobre, Kornej. Môj milý malý drobček. Nezabudneš na mňa. Ešte nechoď. Neodchádzaj, mama. Mama, neodchádzaj. On ešte nepríde, mama. Môj drahý, Ľubo je lepší ako ja. A ja sa cítim pred ním vinná. Ale keď narastieš, potom rozsúdiš. Nie lepšieho človeka, ako si ty. Dušička, maličký môj. Idú. Serioža, drahý môj, s Bohom. Mama, zostaň. Mama. Anna, naozaj ideš do divadla? Prečo sa spýtuješ tak prestrašene? A prečo by som nešla? Pravda, že niet príčiny. A ja tak vravím. Anna, preboha, čo sa ti robí? Nechápem, prečo sa pýtaš? Vieš, že nemôžeš ísť do divadla. Prečo? Nepôjdem sama. Ale či nechápeš? Ani nechcem chápať, nechcem.
Vari som oľutovala, čo som spravila. Nie, nie a nie. A keby som to mala zaspraviť všetko, bolo by to práve tak. Pre nás je dôležité len to, či sa ľúbime. A do ostatného nás nič. Prečo v tomto hoteli bývame každý o sve a skoro sa nevidíme? Prečo nemôžem ísť do divadla? Mne na ničom nezáleží. Ak si sa ty nezmenil. A prečo sa na mňa nedíváš? Vieš, že môj cit sa nemôže zmeniť. Ale prosím ťa, nechoď do divadla. Veľmi ťa prosím. Vysvetli mi, prečo by som nemala ísť. Preto, lebo ti to môže zapríčiniť mnoho... Nechápem. Pôjdem s Jašvinom. Jašvin je pak kompromatán. Anuška, budem sa obliekať. Podľa mňa je to nízkosť a surovosť. A madame Kartasovová nemala ani najmenšieho práva. Madame Kareninová... Ale čo sa stalo, ja neviem. Nie je horšieho tvora, ako je táto Kartasovová. Urazila Kareninovú. Jej muž oslovil Kareninovú zo susednej lože. A Kartasovová mu spravila scénu. Vravia, že povedala nahlas čosi urážlivého. A potom odišla. Dobrý večer, mama. Alexej, ja ťa stále čakám, ani ťa nevidno. Ponáhľal som sa k vám. A čo nejdeš, Fer Lacour a Madame Karenin? Elle fait sensation. On oublie la patipure? Mamám, prosil by som vás, aby ste mi o tom nevravili. Vravím len, čo vravia všetci. Anna! Ty si všetkému na vine. Prosil som ťa, úpenlivo som ťa prosil, aby si nechodila. Vedel som, že ti bude nepríjemné. Nepríjemné? Hrozné! Do smrti na to nezabudnem. Kartasovová povedala, že je hanba sedieť pri mne. Slová hlúpej ženskej. Ale netreba riskovať, vyzývať. Nenávidím ten tvoj pokoj. Nemal si ma doviesť až do takého postavenia. Keby si ma ľúbil... Preboha, na čo za otázky o mojej láske? Áno, keby si ma ľúbil... Anna, zastoj sa. Áno, keby si ma ľúbil ako ja teba. Keby si sa trápil ako ja. Alexej Aleksandrovič, a teraz ešte jednu vec. Domyslí si, o čo ide. Čo vlastne odo mňa chcete? Rozhodnutie, nejaké rozhodnutie. Obraciam sa na teba nie ako na štátnika, ale proste ako na človeka. Na dobrého človeka a kresťana. Mal by si ju poľutovať. A prečo vlastne? Ja myslím, že Anna Arkadievna má všetko, čo chcela. Alexej Aleksandrovič, preboha, nechajme rekriminácie. Čo bolo, bolo. A dobre, vieš, čo si želá, čo čaká. Rosobáš. Domnieval som sa, že sa Anna Arkadievna zriekla rosobáša, keď som požiadal, aby mi nechali syna. Tak som jej aj odpovedal a myslel som si, že tým je vec skončená. Ja ju pokladám za skončenú. Keď ste sa rozišli, bol si veľkodušný. Iba že v prvej chvíli ona všetko nedomyslela. Lebo cítila, že sa previnila pre tebou. Zriekla sa všetkého. Ale skutočnosť a čas dokázali, že je v trápnom a nemožnom položení. Tu v Moskve žije už 6 mesiacov a každý deň očakáva rozhodnutie. Veď je to práve tak, ako keď odsúdeného na smrť celé mesiace držia s povrazom na hrdle a sľubujú mu možno smrť,
možno milosť. Život Anny Arkadievny ma už nemôže zaujímať. Neverím. Je v trápnom položení a nikto z toho nemá osoch. A ja, celá rodina, čo ju máme radiť a úpenlivo prosím. Tak sa mi vidí, že mňa staviate do svetla viníka. Ale nie, vôbec nie, pochop ma. Vravím len toto. Trápi sa v tomto položení a ty jej ho môžeš obľahčiť. A nič pri tom nestratíš. Zariadím všetko, ani nespadáš. Nazdával som sa, že otázka syna rozhodla o všetkom. Teda odvolávaš svoj sľub? Nikdy som neodvolal, čo som sľúbil. Ale ja som človek veriaci a nemôžem postupovať proti kresťanskému zákonu. Nakoľko viem, aj v kresťanských cirkvách je rozhováš možný. Áno, ale nie v tomto zmysle. Alexej Aleksandrovič, nepoznávam ťa. Prosím, prosím, skončiť tento rozhovor. Anna, čo to vidím? Ty balíš kufre. Ach, to je dobré. Áno, treba už odísť. Bola som sa previesť a tak je krásne, že som zatúžila za dedinou. Veď ťa tu Vary nič nezdržiava. Čo by ma zdržiavalo? Zrejme náš spoločný záujem o nemocnicu si stratila. Vieš, mala som skoro akési vnuknutie. Na čo tu čakať na rozsobáš? Veď je to jedno, či tu, či na dedine. Už nemôžem ďalej čakať. Nechcem dúfať. Nechcem už ani počuť o rozsobáši. Rozhodla som sa, že to nebude vplývať na môj život. Súhlasíš? Ach, áno. No, a teraz rozprávaj, ako bolo. Veselo? Kto tam všetko bol, čo ste tam robili? Obed bol znamenitý a člnkárske preteky tiež. Lenže v Moskve sa nemôžu zaobísť bez niečoho ridikil. Zjavila sa tam akási dáma, učiteľka plávania švédskej kráľovnej a predvádzala svoje umenie. Ako? Plávala? V akomsi červenom kostým de natation. Bola stará a škaredá. Teda, kedy ideme? Aký hlúpy výmysel. A plávala aspoň nejako zvlášť? Kdeže? Vravím ti, bolo to strašne hlúpe. Teda, kedy zamýšľaš odísť? Čím včasšie, tým lepšie. Zajtra už nestihneme. Pozajtra. Áno. Nie, počkaj, pozajtra je nedeľa. Musím ísť k mamám. A nemôžeš tá ísť zajtra? Veru nie, zajtra ešte nebude prichystané to, po čo tá idem. Splnomocnenie a peniaze. Keď je tak, neodídeme vôbec. Ale prečo? Alebo v pondelok, alebo nikdy. Ale veď to nemá zmysel. Pre teba to nemá zmysel, lebo sa o mňa ani trochu nestaráš. Nechceš pochopiť môj život. Veľmi ľutujem, že si nectíš... Úctu vymysleli len na to, aby zakryli prázdne miesto, kde by mala byť láska. A keď ma už neľúbiš, bolo by lepšie, keby si mi to otvorene povedal. Nie, to je už na nevydržanie. Prečo skúšaš moju trpezlivosť? Všetko má svoje hranice. Čo tým chceš povedať? Čo odo mňa chceš? Čo môžeme chcieť? Len to, aby si ma neopustil, ako zamýšľaš. Chcem lásku a lásky niet. Teda sa varí, všetko skončilo. Počkaj. Anna, pôjdeme pozajtra, ak chceš. Súhlasím so všetkým. Čo ti je? Veď vieš, odhoď ma, opusť ma. Zajtra odídem. Ba urobím ešte viac. Veď čo som ja? Skazená žena, kameň na tvojom krku. Nechcem ťa trápiť. Nechcem. Oslobodím ťa. Veď ma neľúbiš. Ľúbiš inú. Anna, prečo tak mučíš seba aj mňa? Prosil by som potvrdenku na telegram. Od koho je telegram? Od Stivu. Alexej, prečo si mi ho neukázal? Tu máš potvrdenku, starký. Nechcel som ti telegram ukazovať. Načo veď vieš, že Stiva náruživo rád telegrafuje? Čo má telegrafovať, keď ešte nevie nič určitého? O rozsobáši? Áno. Telegrafuje, že nemôže nič dosiahnuť. Včera som povedala, že mi je všetko jedno. Kedy a či vôbec dostanem súhlas na rozsobáš?
Bola by som rada, keby to ani teba nezaujímalo. Zaujíma ma preto, lebo mám rád jasno. Jasno nie je vo forme, ale v láske. Bože môj, zase o láske. Anna, som presvedčený, že tvoju nervozitu a podráždenie zapríčinuje tvoje neisté položenie a to, že sa ti zdá, že ja som slobodný. V tomto môžeš byť celkom spokojný. Mne je úplne jedno, ako a s kým ťa chce oženiť tvoja matka. Prosím ťa, nedotýkaj sa mojej matky. Žena, ktorá srdcom nevycítila, v čom je šťastie a čest jej syna, nemá srdce. Opakujem svoju prosbu. Nevyjadruj sa neúctivo o matke, ktorú si ctím. Ty nemáš rád svoju matku. To sú len frázy, frázy, frázy. To je na nevydržanie. Ty! Ty to oľutuješ! Vaša jasnosť, rozkážete kúpiť lístok do opiralovky? Áno. Nie. Nedám sa viac trápiť. Nie. Nie. To sa musí skončiť. Som jeho nešťastím a on je mojím. A nemožno už nič zmeniť. Či sme všetci prišli na svet, aby sme sa vzájomne nenávideli a trápili? Bože môj, kde som to prestala? Aha, tam, že nemôžem vymyslieť položenie, v ktorom by život nebol utrpením. Čo som ja? Žubráčka s dieťaťom? Moja láska je čoraz náruživejšia a hrčia. A jeho hasne. Hasne. Prosím, vaša milosť, pohonič doniesol list od grófa Vronského. Ďakujem. Veľmi ľutujem, že ma tvoj list nezastihol. Prídem o 10:00. Tak, to som čakala. Dobre, Kornej, choď len domov. Všetko je v poriadku. Prečo prebehol sprievodca po schodíkoch? Zasa ten starče. Prečo kričia tí chlapci v tom voze? Prečo sa mi smejú? Všetko je faloš, klamstvo. Všetci sú zlí, zlí, zlí. Nie. Ja sa nedám viac trápiť. Nie. Ja sa nedám o teba trápiť. Prečo vlastne? Bože môj, kam sa podejem? Potresem ho a zbavím sa všetkých. Aj seba.